tejto chvíli, aj keď myslím si, že nie je to príliš od seba ďaleko, venovali sme sa móde a teraz sa budeme venovať trošku stavebníctvu alebo móde v takých tých moderných dnešných domoch. Čaká nás príspevok o zvláštnom dome, však Jani? Áno, je to zvláštny dom, je to nízkoenergetický dom, pasívny dom, veď uvidíte. Nech sa páči. V Teleráne sme sa rozhodli stavať. Samozrejme, začneme niečím menším, začneme veľkým rodinným domom. Ako isto viete, na úvod treba vykopať základ. Len otázka, či som začal na tom správnom mieste. Myslím, že najvyšší čas zavolať si niekoho, kto tomu naozaj rozumie. V prvom rade musím myslieť na to, kde si kúpim stavebný pozemok, a to, aby som bol spokojný s dochádzaním do práce, s infraštruktúrou. Je rozdiel, keď staviam poschodový dom a bungalov? Na tom istom pozemku môže byť dom aj poschodový, aj bungalov, alebo teda jednopodlažný dom. Veľmi dôležité je zistiť si, aké sú v tej ktorej lokalite záväzné predpisy. Veľa sa hovorí o pasívnych domoch. Aký to vlastne je pasívny dom? No, pasívny dom, ten názov pasívny je od toho, že využívame pasívne zisky zo slnka. To znamená, slniečko nám svieti na dom a bez toho, aby sme sa nejakým spôsobom pričinili, tak nám dodáva energiu cez všetky zasklené plochy. Potrebujeme menej ako 15 kW energie na meter štvorcový za rok. Keď si to porovnáme s bežným domom na Slovensku, tak tam sa hýbeme okolo 100 kW na meter štvorcový za rok. Takže tá úspora je mimoriadna. A za nami stojí aký dom? Je to pasívny vzorový dom, momentálne vo výstavbe. A my ideme nájsť jeho autora. Poďme. A sme v ňom, v pasívnom dome. Predstavím vám jeho autora, pán Duchoň, architekt. Aký je podľa vás rozdiel medzi pasívnym a štandardným domom? Predovšetkým je ten rozdiel v úsporách, čo dokážete ušetriť na takomto dome. Takýto dom sa vyznačuje tým, že sú o trošku vyššie nejaké investičné vstupy alebo kvázi cena toho objektu, ale veľmi nízke prevádzkové náklady. Sú približne 30 € na mesiac. Ušetriť na prevádzkových nákladoch je výborná vec. Práve to je dôvod, prečo sú pasívne domy stále populárnejšie. Skúsme si predstaviť ten dom, pre koľko osôb je určený, koľko má metrov štvorcových. Tento objekt má 140 metrov štvorcových užitkovej plochy, zastávaná plocha je 100 metrov štvorcových a je určený pre 4 až 5 člennú rodinu. Tento slovenský pasívny dom sa práve stavia v Kice. Dôvod? Vhodný pozemok pre túto stavbu. Práve lokalita je pre pasívny dom veľmi dôležitá. Ako sa vyberá ten pozemok pre pasívny dom? Pre pasívne nízkoenergetické domy je najvýhodnejšie, pokiaľ je orientovaný pozemok tak, že keď osadíte objekt, tak okná by mali smerovať práve na južnú stranu, kde máme najviac solárnych získov. Treba zohľadniť aj tienenie okolitou zástavbou. Ak by sa nachádzal takýto pozemok, ktorý by mal orientáciu presne na juh a predtým by sme mali nejaký hájik alebo nejaký kopec, určite by nám to práve znížilo tieto solárne zisky. Môžem vás ponúknuť kávou, alebo vám uvarím niečo iné. Zapneme digestor, osvetlenie, linky. Nachádzame sa totiž spoločne v kuchyni pasívneho domu. Tá linka tu zatiaľ nestojí, ale bude stáť. Ak by ste však hľadali radiátor, hľadali by ste márne, pretože v pasívnom dome sa jednoducho nevykuruje. Je nastavený, naprojektovaný vraj na 20 stupňov. Celý objekt bol rátaný na 20 stupňov a bude sa tu vykurovať vašim ľudským teplom. Hlavným zdrojom tepla pre takéto pasívne domy je práve slnečné žiarenie. Ako je vidno aj v tejto miestnosti, nachádzajú sa tu velikánske okná práve s orientáciou na juh, čiže juhovýchodná fasáda, juhozápadná fasáda. To slnečné žiarenie, ktoré prejde do tohto interiéru, je veľmi podstatné udržať. Tak ho chránime kvalitnými okennými, čiže tými transparentnými konštrukciami, aby nám to teplo neuniklo von do exteriéru a taktiež aj zaizolovaním stien. Už o týždeň si sami oblečieme montérky a ukážeme vám, z akých materiálov sa dá postaviť pasívny dom a pozrieme sa na to, ako vlastne funguje život v takomto dome.